Najkrajšie rozprávky starej mamy. Karine Marie Emiu ilustrovala Julie Melan, z francúzskeho originálu preložila Karolina Holmanová. Čarovný malíček. Gretkine šaty boli šibalky. S chichotom sa skrývali práve vo chvíli, keď ich Gretka potrebovala. Len tak pre zábavu zo špasu. Napríklad také nohavičky. Boli prvé na rade, keď sa chcela Gretka ráno obliecť. Večer pred spaním vybrala jedny čisté zo zásuvky a položila ich na drevenú stoličku. No nie, nastalo ráno a po nohavičkách ani chýru, ani slichu. Jednoducho sa vyparili. Možno si ich požičala myška a vyrobila si z nich hniezdočko, predstavovala si Gretka. Mamička prehľadala všetko. Nakúkala pod perinu, prehrabala papiere na písacom stole, prevratila náruby kôž s hračkami. V tom skrsla Gretke v hlave myšlienka. Pozri, mami, už viem, ako nájdem svoje nohavičky. Mám predsa čarovný malíček. Gretka zakývala malíčkom a ťuk, ťuk, čári, mári, fuk. Nohavičky sa objavili na hlave bábiky Emilky. Mamička sa rozosmiala. Výborne, a teraz sa už obleč. Prídeme neskoro. Ale moje nohavice, aj tie sa niekam schovali, vykrikla Gretka a hneď dodala. Možno si ich požičal pes a teraz sa s nimi hrá. Veď my nemáme psa, zvolala mamička. Ale za to je tu všade obrovský neporiadok. Mamička mala naponáhlo. Kam by sa len mohli také nohavice skryť? Za závesmi určite nie sú a ani v skrini. Gretka ju hneď upokojila. Nemusíš sa bať. Viem ako na to. Mám predsa čarovný malíček a nohavice hravo nájdem. Gretka zakývala malíčkom tam a späť a ťuk, ťuk, čári, mári, fuk. Nohavice zrazu viseli prehodené ako handra na stojacej lampe. A teraz tričko, povedala mamička trochu nahnevane. Už sa nemohli zdržať ani sekundu. Tričko. Gretka ho nikde nevidela. Neviselo ani na vešiaku, nepovalovalo sa ani kdesi za dverami. Gretka sa znova zasnívala. Možno sem vletel vtáčik a požičal si ho. Hodilo sa mu na vlajku. Keď však Gretka zbadala, že mamička je s nervami v koncoch, neváhala ani sekundu a zavolala si na pomoc čarovný malíček. Zakývala ním a ťuk, ťuk, čári, mári, fuk. Hurá, pozri, mami, tu je, v mojej taške. Mamička vzala Gretku do náručia. Tak a teraz dúfam, že ponožky si už navlečieš bez ďalšieho vymýšľania. No, ale s ponožkami to bude oveľa komplikovanejšie, hútala Gretka. Zakývala malíčkom. Ponožiek stále nebolo. Zakývala maličkom znova. Ťuk, ťuk, čári, mári, fuk. A po ponožkách stále ani stopy. Nenašla sa ani jedna. Môj malíček, ktorý vie všetko, sa pokazil, zašepkala Gretka. Lenže už je čas ísť do školy. Gretka si obula topánky na boso. Dnes to pôjde aj bez ponožiek. Veď je jar. Už môžeme vyraziť, mami. Ja a môj malíček sme pripravení.